Základ je mať prehľad o výdavkoch a príjmoch. Môžeme zvoliť akúkoľvek z metód, napríklad metódu snehovej gule alebo metódu lavíny na ich riešenie. Podstatné je však začať splácať a zbaviť sa dlhov postupne. Podcast Otvorene o dlhoch nájdete na Spotify alebo YouTube. Vítajte pri počúvaní novej epizódy podcastu Otvorene o dlhoch. Pokúsime sa v nej dať návod, ako splácať dlhy. Hovoriť budeme o metóde snehovej gule aj o metóde lavíny. Že neviete, čo to je? No, to neviem ani ja, ale pýtať sa na to bude môjho dnešného hostia, špecialistu spoločnosti EOS KSI Slovensko, Petra Čandu. Peter, snehová guľa versus lavína. Viem, čo to je pri iných situáciách, ale čo v prípade dlhov a riešenia situácie s peniazmi? Ako fungujú tieto dve metódy? Dobrý Janka a želám dobrý deň všetkým poslucháčom. A áno, ten názov môže napovedať akési nabalovanie, povedzme, tých dlhov alebo tých financií, vrátane nesplácania, ale v tomto prípade ide o dve formy. A možnosti splácania, akými si môžeme rozdieť a naplánovať splácanie svojich dlhov. Hovoríme tu už o dlhoch, ktoré sú samozrejme nesplácané, čiže nie bežné dlhy, akými sú hypotéka alebo nejaký kontokorentný úver, ale už práve dlhy, ktoré sa nám nepodarilo splácať a dostali sme sa v nich do omeškania. Ja možno začnem tým základným, a to je metóda snehovej gule. Metóda snehovej gule hovorí, že je veľmi dôležité, ako u ostatných všetkých tém, ktoré sme mali, mať akýsi prehľad a zoznam všetkých svojich dlhov, ktoré máme. Presne stanoviť, za čo sú, aká je ich výška. Potom si zostaviť ich do akého rebríčku a ten dlh, ktorý je v najnižšej hodnote, čiže má najmenšiu nominálnu hodnotu, začať splácať ako prvý vo vyšších splátkach. Pravidlo vždy hovorí, že splácam postupne všetky dlhy, ktoré mám. Na každý poukazujem potrebnú finančnú čiastku v rámci nejakých mojich osobných možností, avšak na ten najnižší poukazujem čo najvyššiu sumu alebo nejakú extra sumu každý mesiac. Myšlienkou toho je sa zbaviť čo najrýchlejšie prvého dlhu. To jednak mi vytvorí akúsi motiváciu do ďalšieho splácania a sám potom vidím a som presvedčený, že to splácanie má zmysel a môžem tými mojimi splátkami a extra snahou, ktorú samozrejme môžeme si rozísť trošku ďalej, ako k tým peniazom z tých vlastných príjmov môžem prísť. A môžem sám seba motivovať, že aj to splácanie sa dá a je cesta ako z tých dlhov von. Čo sa týka metódy lavíny... Ja ešte počkam pri tej snehovej guli ešte chvíľku, lebo má to logiku. Hej? Ten najmenší dlh sa teoreticky splatí najľahšie. Nájdem si na ňo nejakú vyššiu sumu, ktorú viem tak ako mimoriadne kvázi si ho splatiť. Potiaľ všetko jasné, ale teraz ja mám aj iné dlhy, hej, teda ten dotyčný človek má aj iné dlhy, spláca ten najmenší, ale tie veľké čakajú v rade. A na tie poukazuje nejaké menšie sumy peňazí, ale stále tie peniaze musí nájsť. A tu je teraz ten diabol, čo sa skrýva v detailoch, že odkiaľ všetky tie peniaze na to nabrať z toho, čo mám. Hej? Ako si to zadeliť? To je fantastická otázka a napríklad o tejto téme alebo bode v rámci tejto témy sme sa už aj v minulosti bavili v našich podcastoch a ja to shrnem, o niečo doplním. Najjednoduchšie a najrozumnejšie, čo ja odporúčam, aby mohli dlžníci alebo všeobecne posluchači urobiť, pretože tento trik v úvodzovkách sa nie je dôležitý len pre dlžníkov, ale pre každého, kto chce správovať rozumne svoje financie, je mať absolútny prehľad o svojich príjmoch a výdavkoch. Stanoviť si akýsi rebríček priorít, kde na najvyššie pozície dám veci, ktoré sú neodmysliteľné a potrebné pre môj život, pre moju existenciu, ako sú bývanie, ako je ošatenie, ako sú samozrejme strava, alebo nejaké základné náklady spojené s nájmom, bývaním, elektrina, voda a tak ďalej. A potom do nižších pozícií dám svoje výdavky, ktoré nie sú potrebné a nevyhnutné pre môj život. A tieto sa snažím buď dočasne, alebo úplne zo svojho života odstrániť. Tieto financie môžem následne poukázať práve na splácanie týchto dlhov. Nie je to jednoduché, samozrejme. Nikto z nás nie je rád, keď sa musí vzdať niečo, na čo je zvyknutý, alebo nejakých bonusov v rámci svojho životného štandardu a štýlu. Ale pokiaľ chcem skutočne svoje dlhy vyplatiť a myslím to so splácaním vážne, tak tie kompromisy budem nutný urobiť.
No, znie to takto veľmi logicky, zrozumiteľne a myslím si, že to aj môže fungovať, ak si človek vie vyselektovať, že čo naozaj potrebujem a toto už je niečo, čo nepotrebujem a až bude lepšia situácia, tak si to zase možno doprajem, ale teda momentálne nie. Toto je tá snehová guľa. A teraz v čom je rozdiel medzi snehovou guľou a medzi lavínou? Áno. Metóda lavíny, ona znie možno trošku strašidelne, ale nazvime to, že je trošku pokročilejšou formou splácania dlhov. A táto metóda lavíny hovorí, že rovnako ako pri metóde snehovej gule musí mať prehľad o všetkých svojich. To je základ. Jednoducho vedieť, kde všade tie peniaze dlžím a kde je potrebné ich splácať. A komu. Pri metóde lavíny si určím ten, ktorý je s najvyšším úrokom na splácanie, že kde mi ten dlh najrýchlejšie rastie v rámci mesiaca, v rámci roka. Čiže nejakého základného úročenia, ktoré na to mám. A tento dlh, rovnako ako pri snehovej guli, sa snažím platiť extra platbami. Čiže opäť platí, že snažím sa splácať všetky dlhy, ktoré mám, avšak na ten s najvyšším úrokom sa snažím poukázať čo najvyššiu čiastku. Cieľom je zbaviť sa alebo vyplatiť tento dlh čo najskôr. A tým vlastne šetrím svoje finančné úspory alebo financie do budúcna, pretože o to menej zaplatím v budúcnosti na úrokoch. Kde sa tieto metódy môžu nejakým spôsobom, okrem toho, že teraz v našom podcaste, ten, kto to počúva, si to možno teraz zoberie za svoje, ale učí sa o týchto metódach niekde, alebo poradí túto metódu niekto možno práve dlžníkovi, ktorý má problémy? Na Slovensku táto metóda nie je taká zaužívaná. Samozrejme, možno nie pod týmto názvom, ale inkasné spoločnosti, pokiaľ sú to skutočne profesionálne, narazí dlžník na profesionálne na druhej strane linky, mu poskytne podobné informácie alebo informácie, ktoré sú dosť podobné s tým, čo tu zaznelo. Všeobecne platí, že je potrebné najprv začať splácať tie veci s vysokým úročením, ak takáto možnosť je. Alebo naopak zamerať sa na ten najnižší dlh, ako už bolo povedané, a motivovať samého seba a presvedčiť sa, že to splácanie má zmysel a dokážem postupne sa tých dlhov zbaviť. Čo my vždy hovoríme je, že úroky rastú z istiny. To je základ. Preto, ak je to možné, jednorázovo sa vždy pokúsim vyplatiť istinu a keď mi úrok prestane narastať, tak potom postupne môžem splácať tú zostatkovú časť úrokov alebo celkového príslušenstva. Dobrá rada stojí groš, táto je vyslovene, že zlatý. Takže ďakujem pekne, že si prišiel a prijal pozvanie. Ďakujem veľmi pekne, prajem pekný deň. No a mojím hostom bol dnes Peter Čanda, špecialista spoločnosti EOS KSI Slovensko a ďakujeme, že ste nás počúvali. Dovidenia pri ďalšej epizóde nášho podcastu Otvorene o dlhoch. Dovidenia.